predchádzajúcom vysielaní našej relácie sme sa začali venovať zápisu Banskej Štiavnice do zoznamu svetového, kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Tento zápis bol schválený v decembri v roku 1993. Oslavy tejto udalosti sa konali v Banskej Štiavnici 24. júna 1994. Spolu s Banskou Štiavnicou sa do zoznamu svetového dedičstva dostala aj Levoča so Spišským hradom a okolitými pamiatkami, ako aj rezervácia ľudovej architektúry vo Vlkolínci. Slovensko má v súčasnosti vo svetovom dedičstve zapísaných 5 kultúrnych lokalít a 2 prírodné lokality. Vráťme sa ale späť k Banskej Štiavnici. V minulom týždni sme odvysielali prvú časť filmového záznamu z osláv, respektíve z ich oficiálnej časti. Dnes si pozrite, čo sa v tento slávnostný deň ešte v Banskej Štiavnici konalo. Ktoré ako hviezda prvej veľkosti po dlhé stáročia bolo na prvom mieste povedomí svetovej verejnosti, či čo do ťažby vyťažených drahých kovov, či do úrovne vedy, techniky alebo školstva. Nech teda pamätná tabula, ktorú dnes odhalíme, hlása obyvateľom tohoto mesta, v prvom rade im, ale aj tým 100 000 návštevníkom, že toto mesto si naozaj zaslúži toto uznanie a že všetci tí, ktorí akýmkoľvek spôsobom priložia ruku k dielu, v jeho ďalšej obnove, zachovaniu a revitalizácii si zaslúžia, aby boli zlatými písmenami zapísaní do povedomia nielen štiavnickej, nielen slovenskej, ale aj celej svetovej verejnosti. Prosím teraz podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Ľudovíta Černáka, aby uskutočnil slávnostný akt odhalenia pamätnej tabule. Toľko pekných slov už dnes bolo povedané na adresu Štiavnice, že mi dovolte len vyjadriť presvedčenie, že tabuľu, ktorú v mene slovenského parlamentu za chvíľočku odkryjeme, že táto tabuľa bude charakterizovať v živote Štiavnice míľnik. V živote, kde po stáročnej sláve a po 10 ročiach zanedbávania a úpadku sa Štiavnica dostáva do kulminačného bodu sinusovky a že už bude len rásť, že tento akt, ktorého význam hľadám ani nedocenujeme, že Štiavnica by sa mala stať vyhľadávaným miestom turistov nielen z Európy, ale z celého sveta, že tento akt si uvedomia všetci zodpovední činitelia a že pomôžu Banskej Štiavnici. Banská Štiavnica nepotrebuje sľuby, Banská Štiavnica potrebuje skutky a ja som presvedčený, že všetci tí, ktorí sa zúčastnili dnešného krásneho aktu a všetci tí, ktorí okolo tejto tabule pôjdu, prispejú svojou troškou do mlyna, aby Banská Štiavnica sa vrátila na to výslnie, ktoré nielen v rámci Slovenska, Európy, ale aj v rámci sveta jej patrí. Vážení prítomní, dovolte, aby som v mene všetkých tu zúčastnených poďakoval pánu podpredsedovi Národnej rady Slovenskej republiky za odhalenie tohoto trvalého svedectva niekdajšej, ale verme tomu aj budúcej slávy tohoto mesta.
Poďme sa pozrieť do knižnice,
keď cestujete do Európy, že čo tak môžete vedieť o Slovensku? No, perfektne vybavená knižnica, cez elektroniku a tak ďalej, vytlačili heslo Slovensko, tak sme sa mohli dozvedieť, že je to východná, východná časť Československa, že je hlavné mesto Bratislava, že má toľko a toľko miliónov obyvateľov. Nechcem zachádzať do nejakých takých tém, ktoré sa hovorí nacionálne ani alebo politikárske, to absolútne mám úmysle. Ale bolo mi veľmi smutno, pretože, tak ako už povedala pani doktorka Hermanová, že ako som pristupoval k tomu, keď teda som chodil ako výskumník po Slovensku, teda, že aké som mal dojmy, že sme prebohatá krajina. Teraz zase trošku z inej stránky. Dostal som pozdolok fax z Nemecka od môjho kolegu, čo robí to isté pre Nemecko, ako ja na Slovensku, čo je koná toto programu Global Lib, že ide otvoriť, neviem už na koľkom mieste, Hanovere a Düsseldorfe, výstavu tých našich karikatúr, čo to boli spomenené. A že popri tom bude mať prednášku a premetanie diapozitívov jeho do Slovenska. Keď sem vlani prišiel prvýkrát na Slovensko, prišiel do Budapešti a odtiaľ riaditeľ Tatranského národného parku, prevezol autom do Tatier a tam sme sa stretli a zoznámili, lebo prvýkrát na Slovensku. Potom som ho ja viezol po pár dňoch do Lvova na Ukrajine. Ale sme využili času, navštívili sme Kežmarok, Spišský hrad, Levoču, Bardejov a ten chlap bol šokovaný. Hovorí, že však vy máte takú životnú úroveň a takú kultúru ako my Nemci. Nemáte toľko tej vôbec elektroniky spotrebnej, taký bol jeho dojem. Ja prevažne fotografujem nie na, ako ste povedali, Dividka, na fotografii, ale na robím diapozitívy. Ide o to sprostredkovanie, keď som proste ako ochrana fungoval, tak čo najviac ľuďom premietnú ten diak. Áno, veľmi si cením, že ste prišli, že ste vydržali. No a ďakujem, že ste tu ešte raz. Ďakujem Britke, že včera tak až do večerných hodinách, že s epedantnosťou to pripravovala, to veľmi cením. Aj vôbec akože organizátor na domácim Ludvík, ale aj vlastne teda mestu, že som dostal tú poctu, takýto historický deň, ma toto veľmi sáši. Exkluzia, vďaka, podáva rádu. Už ja musím ísť, už tam musím, moja byla musím opustiť. Zúpa po parte smele, a byla sa mi smeje, že som celý zamazaný, to od oleje, oleje. Zúpa po parte smele, a byla sa mi smeje, že som celý zamazaný, to od oleje. Slávnostné vyhlásenie uvedenia Banskej Štiavnice s technickými pamiatkami v jej okolí do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO začalo v piatok 24. júna 1994 o 14. hodine v kostole svätej Kataríny. Slávnostný prejav predniesol primátor Marián Lichner. Nasledoval program s výjavmi z histórie Banskej Štiavnice. K prítomným sa prihovoril podpredseda vlády Slovenskej republiky Ivan Šimko a odovzdal štiavnickému primátorovi dekrét podpísaný generálnym riaditeľom UNESCO Federicom Mayorom. Odznel aj pozdrav od prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča a ocenení boli tí, ktorí sa podielali na tom, že mestu sa takej pocty dostalo. Po tejto oficiálnej časti osláv odhalil podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Ľudovít Černák pamätnú tabulu na priečelí radnice. V strednej priemyselnej škole bola recepcia.
V Rubigalovom dome sa konala výstava fotografií pod názvom Slovensko a Banská Štiavnica od zanieteného ochrancu prírody Milana Kapustu. Od ranných hodín sa na námestí Svätej Trojice konal tradičný šťavnický trh. Podvečer slávnostného dňa patril hudobným vystúpeniam. Like a